Podbrezovčania odohrali jeden z najlepších zápasov v sezóne. Paradoxne ho v Žiline prehrali 0-3. No a o tomto zápase sa dnes porozprávam s Andriom Havrilenkom, ktorého vítam už druhýkrát v štúdiu. Čau. Čauko. Druhýkrát samozrejme tvoj celkový druhýkrát, to by chalani, čo tu boli zo 10 krát, vedeli o tom rozprávať. No. Ja som hovoril, že jeden z najlepších zápasov sezóny, ak nie najlepší, to boli slova vášho trénera. Ako sa ty stotožňuješ s týmto vyjadrením a s tým, že to napokon skončilo 0-3? Ešte tak súhlasím s ním, že to je akoby herne jeden z najlepších našich zápasov v tejto sezóne, lebo prvý 4 zápasy to vyzeralo tak, že sme získavali body, ale nie všade sme hrali to, čo chceme. Že to, čo trénujeme, lebo niekde to asi o tom, že máme nových hráčov, že niekto hrá na tej pozícii, ten prvý, druhý zápas a že musí ku tomu zvyknúť ku tej pozícii. A tak ku Žiline to bol taký prvý zápas, kde sme už začali využívať tú našu preváhu, čo sme chceme, čo sme trénujeme. A tak ale bohužiaľ to výsledkom dopadlo vôbec nie našej stránky do našej strany. Jednoznačne štatistiky držania lopty v tom celkom kráľujete takmer v každom zápase. No. A teraz si povedzme, že čo je lepšie, hrať škaredo a získavať body, alebo hrať pekne, mať z toho dobrý pocit a napokon tie body nepribúdajú? To je najlepšie, keď by sme to už spojili všetko, lebo niektoré zápasy aj s tým Komárnom, aj predtým, že my hráme dobre, tak prvý polčas hráme dobre, ale máme také úseky, že 10-15 minút normálne oni nás tlačia, že oni držia loptu. A že sme trénujeme to, že keď stratíme loptu, tak hneď chceme ju získať, ideme do presu. Tak podľa mňa s Žilinou nám to darilo, ale tak všetky 3 góly to je len po našich chybách. Ty vnímaš, že kde sa to vlastne zlomilo tento zápas? Prvý gól padol po penalte, to bola naozaj taká smolná, že väčšinou tie penalty tak bývajú. Druhý gól bol po takej chybe, alebo teda nedorozumení obrancu s brankárom Rehákom. Tak kde sa to asi tak zlomilo úplne? Tak aj po zápase sme rozprávali, že prvý 15 minút sme vyzerali hrozné, že prvý 15 minút sme normálne akoby nenastúpili na ten zápas a že Žilina to hneď využila. A tá penálta, ona bola na náhodu, akoby jasné, že trafila tú ruku, ale tak všetky tie 10 minút sme nehrali dobre. A potom len po góle sme len vrátili sa naspäť a začali hrať to, čo chceme a mohli vyrovnovať ešte v prvom polčase a mohli aj dať aj viac gólov. A ten druhý gól asi nás trošku zabil, ale tak nepoviem, že aj po tom druhom gole sme mohli ešte dať na 2-1 a potom ešte by určite sme dostali šancu. Že proste, že ten druhý polčas sme už začali bežať a chceli to čo najskôr vyrovnať a ešte otočiť ten zápas, ten výsledok. A tak to dopadlo, musíme naučiť sa na našich chybách a už na budúce, že by to nestalo. Môj kolega z Markízy robil s tebou po zápase rozhovor a keď pôvodne chcel k mikrofónu Ivana Reháka, tomu sa veľmi k mikrofónu nechcelo, ale ty si s ním dnes pricestoval do Banskej Bystrice, išli ste spolu v aute, tak neviem, neporozprávali ste sa, alebo nevyťahnem niečo z teba, že čo hovoril, možno prečo nechcel, lebo naozaj pri tej penalte, tam možno keby nemal ostrihané nechty, tak možno to chytil, alebo to išlo tak fakt, že veľmi tesne po tú rukavicu. A pri tom druhom góle tam ťažko povedať, či sa to dalo odkopnúť. Treba povedať, že aj tá malá domov bola celkom slušná zašiváreň. Takže čo, hovorili ste s Ivom niečo o tomto? Ja len jemu povedal, že akoby idem namiesto teba na ten rozhovor, lebo mňa zavolali a on hovoril, že jasné, že akoby už na budúci deň, už po zápase, keď už mal chladnú hlavu, povedal, že akoby nemal náladu na to, že by ísť rozprávať o tom, lebo urobil som chybu a že neviem, ako musím vyjadrovať k tomu, tak preto som tam išiel a že aj na tom rozhovore povedal, že chyby sa stávajú, že musíme z toho naučiť a teraz jeho naopak podporiť, lebo veľakrát, keď on nás aj zachránil, lebo výborný brankár. A proste, že ten gól, lebo sme v Podbrezove akoby využívame brankára ako hráča, ako ešte jedného stopera, ktorý môže ísť na rozohrávku a že je jasné, že on to chcel uhrať a že urobil chybu, tak čo bolo by lepšie, keď by to stalo niekde na príprave, že nie v ligovom zápase, lebo takí mužstva ako Žilina, oni to neodpustia a že hneď to využijú naše chyby, tak
Takto tak, no. Ešte to, aby si mu naložil. Prvá vec, že si určite mladší od neho, druhá vec, že je to spoluhráč a ešte neviem, ako by si sa dostal sem alebo respektíve, ako by si chodil do Bystrice asi len vlakom potom najnovšie. Som starší od neho, tak asi môžem mu naložiť, no. Aj keď by bol mladší, tak nič v tom není, sme jeden tým a môžeme akoby rozprávať oči do očí, môžeme aj nadávať jeden jednému, ale tak to skončí tak, že potom podáme ruky a že k pohode. Ako si to tí spoluhráči z teba spravili nejakého náhradníka? Tuto najskôr Ivo Rehák ťa pošle na rozhovor miesto seba a ja som mal tu dnes mať Smekyho, ale ten má ešte reggae a rôzne veci v podstate pred zajtrajším pohárovým zápasom. Tak čo toto sa stalo s teba? Takto ťa náhradníka urobili z teba chalani na rozhovory? No tak keď mi majú čo povedať, tak ja vždy mám čo povedať, tak v kľude môžeme sadnúť, porozprávať a že aj posrandovať. Veď to mi vraveli, keď som ťa prvýkrát zobral, tak chlapci s Pohroňami vlastne našepkali, že si ťa mám zobrať, že ty si taký ukecaný, že výborný respondent, ale to, čo som mal informácie vtedy z podbrezovskej šatne, tak mi hovorili, že ty si veľmi tichý, že ty si to podľa mňa tak rozhľadil sa, popozeral a potom si zistil, je to dobrá partia, môžem vypustiť toho démona, ktorý vo mne je. Už si sa tak dobre udomácnil v tej šatni, v tej kabíne? Už je to tam väčšia pohoda, väčšia sranda? Už aj trošku niečo porozpráva v šatni? Hej, určite. Tak to musí len trošku zvyknúť na ten tím, na všetko, lebo akoby pre mňa to bol veľký skok, konečne dostal sa do ligy a že tak prvý pol roka bol nastavený tak, že v hlave, že idem len trénovať, nebudem žiadne srandy, nič také, že ticho budem len makať a teraz to už môžem aj spojiť všetko, lebo už zvyk na to aj s chlapcami, tak chodíme na kávu, na večeru a takže v kuse bavíme. Máme tam skupiny svoje, ešte niečo hráme, tak... A tak ty si pobavil nielen svojich spoluhráčov, ale aj fanúšikov, aj tých divákov, ktorí boli hneď na tom prvom zápase. To bol veľmi pre vás taký motivačný zápas s Košicami. Tak ty si otváral skóre. Videl som naozaj vtedy na tebe, že ty si bol tak nažhavený na ten zápas. No ale si tam vystruhal celkom nejaký taneček potom o góle. To čo bolo za oslavu? Či to takto sa oslavuje hneď prvý gól, alebo sa bude každý jeden? No to tak to bolo tak, že pred týždňom, akoby tento týždeň, ale pred našim zápasom, že Košice hrali tú Európu a že tak ten tréner Bielorusov takto oslavil tú výhru. Určite to nebola žiadna provokácia, to bolo len tak zo srandy, lebo hneď po tom zápase som poslal to video, ten úsek, keď on to oslavoval a hovorím, že chlapci, kto dá gól, tak musíme takto oslaviť, že bude to veľká sranda. Ale tak jasné, že pre každé slovenské mužstvo vyhovovalo, že by Košice vyhrali, lebo čím ďalej oni pôjdu do Európy, tak tým väčšiu šancu budeme aj sme mať. Tak my len podporovali Košice, tak bohužiaľ oni to nezvládli. Otázka od chlapcov z kabíny, keďže vravím, že už si sa tam udomácnil, tak už aj oni niečo vedia vypustiť, že kedy sa pri ďalšom góle, že či teda nejakým spôsobom chystáš ďalšiu takúto podobnú oslavu, alebo niečo máš pripravené? No taký, že taníček asi nie, ale tak niečo asi spravím také, že by potom mohli to aj na spätnej ceste po zápase alebo večer, neviem, niekde na posedenie, tak to by mohli tom srandovať. Ty si to dokonca mi hovoril v tom prvom štúdiu, keď si bol tu, vtedy si mal odohratých nejakých 13 minút, teraz už si zastal takou stabilnou súčasťou základnej jedenástky. A ty si povedal, že určite vymyslíš nejaký taneček alebo nejakú takú akrobáciu, ale si povedal, že radšej si budeš dávať pozor, aby si sa nezranil, čiže to si sa asi nechcel si ísť do niečoho krkolomnejšieho. No tak ako aj minule hovoril, že keď niečo také spravím, tak potom hneď stredanie a musím ísť do nemocnej. Ale zase ty si z cirkusovej rodiny, čiže predpokladám, že nejaké akrobatické kúsky by si vedel vykúzliť ešte na ihrisku. No asi telo to nezabudlo, ale neviem, či budem môcť to spraviť. A keď teda v cirkuse ty si jazdil na koni, ak sa dobre spamätám, alebo myslím, že s koňom tam niečo bolo? No, alebo... akoby rodičia moji, áno, že jazdili na koniach. Ja taký, že bol pri tom, lebo bol ešte malý, tak mal nejakých 4-5 rokov. Áno, jasné, že mohol tam na tom koni jazdiť. Aj to bolo tak, že otcino jazdil na koni a ja sedel u neho na ramenách, tak to bolo. A akoby nezažil to, že spolu s nimi bol akoby tam, ale tak niečo viem. Rozmýšľal, že ktorého z tvojich spoluhráčov by si najbližšie osedlal? Na komu by si vyskočil na ramena? To by ťa udržal. To asi ten Smekal, lebo on na to stvorený, že ale by to bude vysoký výskok. No, že by on to môže aj troch chlapcov na seba zobrať a ešte bude bežať aj max šprint mať väčšie ako sme všetci.
Ešte by som sa k tým Košiciam vrátil. My sme sa rozprávali aj pred zápasom, rozprávali sme sa po zápase, čiže ja som videl na teba, dokonca aj v rozhovore si mi povedal, že si mal extra motiváciu. Na tebe to bolo vidieť v tom zápase. No. Ty si bol tak nažhavený, že jednoducho ten gól, to bolo pre teba úplne až také priam vysnívané, ako si sa cítil vtedy. Tak bol som šťastný, ale tak a z druhej strany som cítil, že mohol dať ešte mohol dať 3 góly, mohol dať 4 góly, ale tak padol len jeden a že určite to akoby nechal ešte na budúce. Ešte dostanem šancu, využijem ju, lebo každý zápas, ktorý som hral, tak mal nejakú šancu. Proste, že to jediné, že trošku to o tej kvalite, že musím to tak prebrať tam. Jedna vec je, že ti to pripomínam, ale ja si myslím, že toto je gól, na ktorý určite nezabudneš, nie len kvôli tej oslave, ale aj tým, že to bol tvoj prvý gól v podbrezovskom drese. A zrejme si ešte aj pamätáš, koľko stál taký premiérový zásah do kabíny. Asi zrejme si musel niečo zakešovať. Tak len máme nejaké pokuty, taký bank, že keď dáš nejaký prvý gól, musíš doniesť tam nejakých 50 eur, tam keď dostaneš do 11 kola, tiež musíš niečo doniesť od Nike. A že máme za každý asi za gól, za asist máme niečo. Tak. A teraz rozmýšľam, ty si bol aj v 11 kola však? No. Tak to bolo drahé. No. To ti vyťahli trošku chlapci z peňaženky. Nie z vyplaty. No, ale čo sme sa rozprávali o tom, že Ivan Rehák ťa sem doviezol, tak to bude ďalšia otázočka. Opäť niečo zo šatne, čo sa mi dostalo, že či si spokojný s tým, ako výhodne si kúpil auto? Však som spokojný. Musím naučiť sa, že to na Slovensku je prvé auto, tak to niekde musel to upraviť, musel tam dať ešte nejaké peniaze, tak nič. Nemám až takú výplatu, že by mohol si kúpiť, neviem, nejaké Maserati alebo ešte niečo. No takto, to znamená, lebo ja som nedostal úplne celú tú informáciu, že či to bolo teda, či si spokojný s tou kúpou, to znamená, ak som to správne pochopil, že si kúpil nejaké ojazdené auto a že si zistil, že tam bolo ešte zo pár skrytých chýb a závad a musel si do toho ešte navrážať peniaze? No, musel. Tak čo môžem spraviť? Už zmluva podpísaná, že aj volal tomu majiteľovi, tak on povedal, že niečo prispieje, ale tak jasné, že nie všetko, ale tak v pohode, ja som s tým v pohode. No aby si vedel, že u nás je to tak, že keď niečo vidíš, že je to výhodná kúpa, že sa to dá kúpiť za výhodnú cenu, tak vždy za tým treba hľadať nejakú skrytú vadu a zrejme toto bolo jedno z toho. No tak musím naučiť sa na svojich chybách. Presne tak. Takto. Na budúce budem vedieť a že aj potom niekomu pomôžem s tým, keď treba už budem vedieť čo a kde. Už mu povieš, počkaj, toto nekupuj, to vyzerá veľmi lacno, to asi nie. No ale tak každopádne už to máš opravené, nech ti to slúži. Poďme sa vrátiť k tej futbalovej stránke. Najbližšie vás čakajú Michalovce doma, 20:30, to bude aj v priamom prenose u nás na Dajto. Ja dúfam, že aj teda diváci prídu. Čo ty od tohto očakávaš, od tohto zápasu? Už máš načítané aj súperov ostatných. A Michalovce už bez svojej veľkej legendy, ktorá sa už rozlúčila na poslednom zápase, Igora Žovčáka. To veľmi dôležitý zápas bude, lebo to je posledný zápas pred repre pauzou a že musíme to využiť, lebo potom bude týždeň pauzy a budeme len trénovať. A teraz tak Michalovce, oni prídu premotivovaní, lebo oni mali remízu so Slovanom doma, tak to je akoby prídu teraz len za výhrou, ale tak určite musíme ich prekvapiť a že podľa mňa sme favoriti a že to musíme potvrdiť len. Opravom, ak sa mýlim, ale mám pocit, že vy doma všetky zápasy, čo ste doma odohrali, tak ste vyhrali. Teda všetky asi 2. Áno, zatiaľ takže do tretice všetko dobré. A Komárno, no. A potvrdiť tú, momentálne to môžeme povedať, dominanciu na domácom trávniku? Áno, určite musíme to, lebo každý tým, ktorý príde ku nám hrať, tak oni nie sú doma a sme doma, tak to musíme len dokázať. Aj tým fanúšikám, ktorí prídu, koľko by ich neprišlo, ale musíme potvrdiť to a ukázať, že každému, ktorý príde ku nám, tak nebude tu ľahko hrať futbal, alebo aj vôbec nemôže nezískať bod. Takto. My keď sme po zápase, teda po štúdiu hrali ten stolný futbal a hokej, tak ty si mi povedal, že sa chceš naučiť aj ten hokej. Ten stolný futbal si poznal zo svojich čias nejakých 5-6 rokov, keď si mal 5-6 rokov.
A rozmýšľam, že čo by si vybral, ja ti len pripomeniem, že naposledy si ten zápas trval 2 sekundy. To bola strela a gól a mám si vybavené, teda vyhral som. No. Takže neviem, že či ideme si dať odvetu, alebo skúsiš niečo nové. Ja by som skúsil tú odvetu, určite. Ja som si aj myslel. Tak poďme na to. Lebo aspoň 4 sekundy možno bolo by zahrať. Možno, že ty dostaneš tú prvú loptu, tak uvidíme. Nech sa páči, je to pripravené, vieš, kde gulička, chcel si hrať aspoň 4 sekundy, tak môžeš hodiť. To buli, čo sa hádže na hokeji, tak hodíš teraz na futbale. Zober túto loptičku. Mohli by to zohrať ešte pred 3 dňami, nie? To Podbrezová a toto Žilina. No alebo budeme hrať do 3, nie? Aby si možno ešte vyrovnáš. Takže začína to opäť odo mňa. Dobre. Tak si z nahrávky začal, To sú nahrávky som začal. Toto už trvalo 4 sekundy. Dobre, tak na tretíkrát už 6 to bude trvať, nie? Do 6 sekúnd, no dobre, alebo sa začni, kúp si ten hokej a možno tam. Ale loptu ešte nemal, stále loptu ešte nemal. To je tak, takto to má vyzerať, keď proste superovi nepožičiaš loptu, tak takto to má skončiť. No. A vy ste to tak mali, aj keď teda nie, možno prvých 15 minút, tam ste neboli určite lepším tímom v Žiline, ale potom ste mali aj fázy, kde ste boli lepší, ale nedali ste gól, takže takto sa to robí. No. Keď máš loptu, treba to dať superovi, nech si ju zoberie z brány a nech si ju rovno postaví na stredový kruh. No. Vtedy to ide. Ja ešte pripomínam fanúšikom alebo teda divákom, ktorí nás sledujú, ktorí chodia do Zelpo Arény na domáce zápasy Podbrezovčania, privítajú Michalovce v sobotu 20:30 a dúfam, že tam bude pekná divácka kulisa. Mohla by byť. Tešíme sa na to.